Pamätám si to ako dnes, keď som išiel na Intrakt vlakom, aby som sa nenudil, tak som napísal viacerým babám na Messenger: ahoj, taká nezvyčajná otázka, ako sa máš? A to som teda vôbec netušil, že jedna z nich sa stane mojou ženou. A úprimne som nesmierne rád, že si to ty. Keď si mi vtedy večer napísal, ja som bola pre teba len jedna z možností, no a ty si bol pre mňa iba potenciálny facebookový podvodník. Od toho času sa však veľa zmenilo. My sme sa zmenili a vyrástli spolu. Nezabudnem na to, keď som ti oznámila, že budeme mať bábätko, a nezabudnem ani na ten tvoj pohľad a úsmev. A nikdy nezabudnem na prvý moment, keď som uzrela nášho milovaného syna a počula jeho pláč. Toto všetko sú tie veľké veci, ktoré stvorili nás a naše spolu. Priniesol si mi do života istotu. Naučil si ma spomaliť a aj keď ja občas to tvoje slimačie tempo nedávam. Zažili sme spolu nezabudnutelné chvíle, ktoré som s nikým iným nezažil. Si moja vicemiss Európy a milujem ťa za všetko, čo pre mňa robíš. Zmenila si môj svet, dala si mi syna, rodinu, zázemie, svoju lásku, bez ktorej už nechcem žiť. Obohatil si môj život o skutočnú lásku. O lásku partnerskú a aj rodičovskú. Nedokázala by som si svoj život bez teba predstaviť a preto ho túžim spojiť s tvojím. Stať sa tvojou ženou a stať pri tebe za každým, keď ma budeš potrebovať. Som pripravená sa s tebou podeliť o každú svoju chvíľu, o svoje srdce, svoje sny. Vyberám si teba dnes, zajtra, navždy.